Prežil som 100 dní v stredoveku na Minecraft Hardcore. Toto video je zostrih zo streamu, ktorý nájdeš v popise. A je to pokračovanie série, takže ak si nevidel prvý diel, tak ho nájdeš v popise. Nebudem už ďalej zdržovať, už si video. Tak jedne rýchlo ste dočoknú knihy a dneska sa ide do nedru. Protection 4. Unbreaking 4, výborná kniha. Protection 3 berem určite. Quick Charge 2, dobrá zostáva tam, ale bude to trvať, než ju zoberiem, pretože ako prvé si upgradeujem boty. Protection 4, Unbreaking 4, Feather Falling 4, výborné. Doplním Protection na chestplate. Protection 3. Tak, a čo mám túto Protection 3 ďalšiu, tak to hodím na... sem. Dobre. No, hneď sa cítim bezpečnejšie s týmito enchantami. Oh! Ha! Huh. <laughs> Pozor. Čistá voda nerobí obsidian, chápem. To zobrať trošku špinavý. Zapalíme to tu a môžeme ísť do nedru? Dobre, som rád, že nemám portál úplne že v láve. Takže aspoň to je dobre. Uf, uh, toto som zrovna nechcel vidieť hneď pri portáli. A asi skáčem rovno do fortresky, no. Dobrne. Čo si zač? Diamond boots, nejaké dobré. Ancient Iron, OK. Netherworthy, výborne. Môžete robiť potky a to určite aj budem. Diamanty, to som veľmi rád za ne a... Toto netuším, čo je presne, ale beriem to. Prečo tu všetko v tom nedridí má 100 HP? To čo? No počkaj. Dobre, z neho ďalšie padlo. To ako mi veľmi rýchlo začali padať, hapka. To šlo na jeden šíp, hej, ale ty kokos akú šarapatu to spravilo. To je strašné. To na fakt je fakt nejaký veľmi divný. Jakože je to super, ja viem doslova, viem lietať hneď, bloknem akýkoľvek útok. Ale nepačí sa mi to zároveň, nemám meso. Lebo mi strašne malinko pridáva pri healovaní. Ten neder je proste ťažký. Tuto mám, čo som z neho dostal, nejaký loot bag, dungeon bag. Wow, sedlo, gapple, beetroot, bone, string, gunpowder a nejaký nožik. Ty kokos, to mám plný inventár, to 15% max health, tak to ide na chestplate. Cool. Dobre. No, tu je veľa vecí. Gold upgrade, super, to z toho sa veľmi teším. Nether Eye, let's go, to som presne potreboval. Za ten som rád. Výborne. To klasa, presne na tento nether. Podblok. Nikto, nič. Envilka. Super šipky, to sa mi, to sa mi neskutočne moc hodí. Golden Carrot, to sa mi tiež veľmi hodí. Ďalšie godbloky super. Kúša s Mendingom, Pre. No jasné, tu je netherite gauntlet, takže to ako sa, zatiaľ sa nekoná, takže idem preč. No. Vítam. Ale nie! Vy špíny. V tomto odpeku piglin Brud nedostáva damage od Lávy, ani Piglini ako taký. To je doslova jediná vec, ja vždycky dojdem do tej beššnej a všade okolo seba začnem vylievať. Takto všade okolo seba začnem liať v dlny. Lávu. No a tu to nefunguje. No to čo mám robiť? To asi tam nejdem úplne no. Priznám si to, bojím sa tu, nechcem to riskovať. Zatím preč. Dobre, ale aj napriek tomu, že som sa vzdal a utekol som, tak som došiel s plným inventárom domov. E, môžem si rovno upgradovať backpack a mám prvé z 12 očí, ktoré potrebujem. Takže ja som s tým veľmi spokojný. A uvidíme, či moja spokojnosť e, pretrvá. Pretože sem šláhnem toto. Multi Quick Charge, Super! Super! konečne to nemá piercing, idem to upgradovať. Crescendo of Bolts 5, stojí 5, Multishell Quick Charge 3, a Crescendo teraz stojí 23. Backpack toto, toto. Backpack máme upgradovaný. Dobre. A môžem konečne začať s týmto. Plus 4 attack damage, no. To spraví zo 17, spraví 21. Do toho je ešte sharpness. Dám to do toho. Nemám zatiaľ nič lepšie. Let's go. Salvaging table. To som z toho nejaký obsidian. OK. A teraz potrebujem uh, reforging table. Na ten bude treba enčantiak, iron, smoothstone. To je celkom free, len budem potrebovať viacej tých gemov. Toto ide sem. Kliknem. Rarity material on common. OK. Jasné, to slúži na to upgradeovanie. No jasné. Dobrá, tak tak či tak sú to veci, ktoré ja v živote nikdy nevyužijem. Tak zatiaľ takto. Čo to? Jo, počkaj, mám veľa questov. Vôjdeň do nedru. Potion of fire res, no ten, sa, ten by sa mi je hodil reálne. Predtým, nether eye, potion fire res, OK, cool, ďalší. O, pozor, diamantiky. Brne, koľko som? 2 až 4 som ho dostal. Dostal som 4, výborné. To je Lighthouse, tak ho vylúčim. Aha, pozor, Corrupted aj. Let's go. Let's go, halo. To sa priznám, že je veľké prekvapenie pre mňa, pretože ja som nečekal, že tu bude takýto loot. Zatrubíme si na odme za odmenu. A ešte sú tu barely. Aha. Tak nie sú, no. Pillager, čo tu robíš, Pillager? Je to možno, je reálne, jo, to je outpost. Ja je, si vrnu, že jaká loďka pekná. Tak to je nejaký mini outpost. Dobre. Čo je tu? Sam idem tiež. Dávaj. Netuším, čo to je, ale berem všetky tieto itemy. A ah, to sú tieto džemy ešte. Džemy poberem všetky. Plus 10% lifesteal. Tento je v pohode. Ostatné sa asi budú salvageovať. To je nejaký ďalší lighthouse. Ten tentokrát nevyzerá ako pillager outpost. Tak či tak tam idem. Rapier of the sun. 6 attack damage. Nič moc. Ale tak pôjde rozložiť, takže ho beriem. Buried treasure map. Let's go. A blood moon has appeared. No ešte, že ty si dospal a spím ja. Golden apple, let's go. A wastone. Konečne, už bolo na čase celkom. Buried treasure map. Dobre, na south. Myslím, to nemyslíš vážne, že tu je druhý vejstom, len tak hneď? Super, tak môžeme jeden do domu a druhým chodiť. Let's go. Dobre, diamanty, goldy, irony, hard of the sea, klasika, emeraldy, nejaké to jedlo, prižmary nepotrebujem a no tak to je úplne zbytočné. Aha, jungle temple. Super. To rád vidím. To bude ďalšie oko. Dúfajme teda. Treba dávať pozor pod nohy. Pozor. Je tam? Let's go. Rogue eye. Presne to som potreboval. Jakože nič viac od to nepotrebujem. Ale zároveň idem hlbšie. Vhodička. No jasne. Na tomto sa úplne zhodneme. Dobre. Nažer. Ú, diamanty. Super. Irony, goldy. No daj. Blue bomb, OK. Nejaká čapka. Čapku nepotrebujem. Toto beriem. Toto beriem. Toto beriem. Môžeš? Dobre. Niž moc, môžem rozbiť. Dobre, môžem ísť hore. No, ťa ja to preč. No, počkaj, čo je tamto? Tento dungeon nepoznám, podľa zhľadu teda. To je Outpost, že? <laughs> Dve korupty, daj OK. Dobre, tak tie mám tri. Pozor. Fireball. Dosť dobré, dávaj. Dobra, toto je obrovský outpost, ale. A ja nemám absolútne žiadne miesta v inventári. To som presne nechcel to prčiť. Strašne som sa zlako, keď som to spravil. Ja som, mám bloky na tomto slače vždycky, ja som chcel spraviť toto. Vnútri je len tento jeden. No toto je skeleton Dungeon, na ktorý si myslím, že nie sú úplne ready, pretože je tam neskutočne veľa skeletonov. Tu je predok, hej. Ja mám na toto taký trik. Menej aj na to sa dostať v prvej čestke. Že ja keď sa podkopem tuto, tak mám prvú čestku. Let's go! Áno! Áno! Áno, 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 Dobre, ďalšie oko. Výborne, na to z toho sa veľmi teším. Nejakýto uhliec zvyšok tu teda nechávam a ďalej ani nejdem, pretože to je jediná vec, ktorú som od teba potreboval, alebo to, je, to som vedel, že aspoň v jednej z týchto čestiek to bude garantované a aj sa to stalo. No a ja mám úplne plný inventár, takže ja sa s týmto vôbec nejdem kašľať a letím, letím priamo domkou. To je úžasná vec toto lietanie. Taký obrovský kus na jednu, na jeden boost. Vítam doma. Mám 4 oči, už hneď teraz, čo je výborné. Dobre, dáme si vejstov na niekde. A ako prvé si tuto vezame questy. Dobre, úplná blbosť. Úplná... Povej, že, bude... že budeš mať levely. Dobre. No spojím si kušu s enchantom Crescendo of Bolts 5. A na ňu ešte potom dnes prešľahnem Mending. Najlepšie, čo je, je to čistý raketomet. Hej. Takto rýchlo budem strieľať teraz. A presne preto si za najbližšie skill pointy budem kupovať veci ako napríklad plus 25% projectile damage a nejaké ďalšie upgra upgrade looku. Ako prvé z mojich magických predmetov si ukážeme Fireball, ktorým keď takto vystrelím, tak to spraví, že fez veľký výbuch. Zároveň dá sa to celkom často používať. Presne tento strom potrebujeme. Výborne. Ja som bol v tom, že tam mám ten Word Notebook. Ja som chcel túto knižku otvoriť. Dobre, pol baráku minus, akurát tie jediné dve čestky, ktoré boli roztriedené. Kam to koľko mi tu toho rozbilo. Dobre, potrebujeme Scribe Stable, takže na to potrebujeme rozrobiť toto drevo. Dobra, celkom dosť ho mám. S niečo malo urobiť z toho slaby. Nice goldy, tu je gold. Nuggets. Potrebujeme teda tento. Čo je problém? Ja som si rozkratil všetko na logi Výborne. Tenkrát po druhé. Potrebujeme tento stolík. Tento spell ide znovu preč, lebo ja ho náhodou ešte malom kliknem znovu. Dobre, to by sme mali. Dobre, teraz si potrebujem urobiť uh, Full Iron Toolky. Nový spellbook. Výborne. Máme teda niektoré úplne najzákladnejšie skilly A tak ľudne si to môžeme ukázať. Self, dáme že self harm, dáme create. Teraz keď použijem spell, tak sám sebe ubližím. Dobre, teraz si dáme filter na tier 1 glyfy. A budem si chcieť vytvoriť niečo ako napríklad amplify. Na to potrebujem diamantový krompač. Mám trošku mrzia tie diamanty, pretože ich mám fakt maličko. Dobre, už tu lieta ja diamantový krompáč, keď ho tam dropnem tak sa spustí takáto nádherná animácia. Hodíme to Amplify a teraz keď s tým kliknem pravým tlačítkom Unlocked Amplify, teraz si otvorím knižku a keď na to hodíme 2 Amplify a použijem to teraz tak to uberá o dosť viacej. Neviem prečo zrovna na ukazovanie spellov používam to, že sám sebe ubližujem ale je mi to jednoduchšie, pretože nemusím... Opatrň, Jakub. Teraz to chvíľko nebudem klikať, dokým sa nedohýlim, lebo ja sa ešte náhodou omylom zabijem. Dobrá, potrebujem začať získavať source. Dobrá, najprv potrebujem tento imbiument chamber. Takže dávaj super, idem to rovno hodiť hore. Pre. dám tomu lapis. A ono tomu počase z toho spraví takýto source gem. Poďme toto si zobrať. Super, mám prvý source gem, dáme tam nový lapis. Dobre, source jar. Výborne, Dokrátim si ešte nejaké plenky. Takto. Dobre, teraz mám všetko, čo potrebujem na to, aby som spravil toto. Grand Mixer výborne. Teraz potrebujem rýchlosti nasadiť tie veci. Uh. Dobre, okolo toho dáme source jary. Potom ich sem dorobím viacej, stačia mi zatiaľ takto. Všetko toto vymatikujem. Dobre, teraz to tu rovno začnem sadiť. A tento uh, source link vlastne funguje tak, že vždy keď vyrazí uh, nejaká rastlina tak ono to začne zbierať z toho source za chvíľku to tu bude aj pekne vidieť rekord na 2x teraz, teraz tam zobralo ten source source jar vycraftím ďalšie Dobre, máme 8x8 farmu, konečne, trvalo to dlhšie než som chcel, ale už sa mi tu zbiera nejaký ten source, aj keď to ukazuje 0% stále, tak v týchto sa niečo už nachádza, počkaj, tu už bolo, 11%, dobré, takže necháme to, necháme to naplniť a budem pokračovať zase v mágii, keď tu bude plné. Dobre, rade by som mohol upgradovať knižku, Tren 3 diamanty, quartz block, blaze rod, obsidian, takže jedne čo mi chyba sú tie diamanty, lebo mám len 2, čo je dosť unlucky. Ale ja by som veľmi rád išiel zapracovať na upgrade storage. -u. Potrebujem glowstone a potrebujem uh, quartz. Takže idem do nedru. Potrebujem teraz všetko, zo všetkého spraviť komparátory. Inventory konektor. Tiež potrebujem storage terminál. Dobre, takže teraz to viem dať sem. Takto. Teraz keď na to kliknem, tak mám všetko konečne spojené a konečne mám prístup ku celému inventáru naraz. Ja ešte ale potrebujem uh, tento wireless terminal. Takže vykraftíme si teda toto, to funguje len tak, že ja len takto s tým musím kliknúť. Ja to musím, no takto, toto je úplne useless. Ja potrebujem ten netherite no. Na netherite ešte úplne nemám, no. Takže zatiaľ čestky zostanú v tom, že budú len takto na jednom bloku. Celý ten bezroutový netherite -ový kus toho urobím až keď spravím bastion. A to viem urobiť až potom, keď budem mať poriadne vymaxovanú mágiu. Takže mám veľa vecí pred sebou. Mám tu nejaké questy. Tak si si suberiem 3 levely, určite beriem. Dobre, dostal som práve Diamond komparátor, ktorý som potreboval na to, aby som vedel craftiť tieto veci, ale nevadí. Go do ďalšie, ďalšie levely. Dobre, ja teraz letím asi niekde preč. Nájdem väčšiu jaskyňu, pretože fakt mám malinko diamantov a tie teraz potrebujem. Tak, teraz potrebujem uh, crafting terminál. Super, výborne. Takže teraz keď to spojím, tak už tam mám aj craftiak v tom. Dáme takto, takto. Nový Diamond Pickaxe. Ideálne by som tam chcel enchantnúť Fortune. Ja som Fortune 2, nice. To je škoda, ale to efficiency, no, že tam nepadla žiadna. Ja ho enchantujem. Fortune 2, zas čistý, tak to ma mrzí teraz, ale že mi to vzalo toľko levelov kvôli ničomu. No ja mám dosť. Tá hra ma nemá rada normálne. Odchádzam prázdnejší, ako som prichádzal. Dobre, idem naspäť do tej jaskyne. Pedle levelov, pozor! Another chest. Tenkrát po štvrté. Aha, mám na f Dobre, tak spojujem na F5 a... Smutný odchádzam. Bez unbreakingu, bez všetkého. A idem znovu do tej jaskyne. No pozor! Prečo skeleton? Zo všetkých mobov skeleton. trošku som zastresoval. Čo som dostal nejaké boty. Ukáž. Ancient Tom na smite, cool. To čo bolo? To ma zabilo na ranu. To čo sa práve stalo? Mňa tam niečo doslova one shotlo. kože dobre, mal som totem stále, ešte mám jeden, dúfam, máme že mám ešte, ešte mám jeden totem. Ale... Uh -huh. Kože priznám sa, že nebolo mi vôbec všetko jedno v tamtej situácii. Dobre, zduplikuj mi irony. Daj mi viacej uh, goldu. A čo máš pre mňa? Unbreaking breaking 4, no ale nemám breaking 3 knihu. Čo je zas tamto? Nie. Dobre, fú, jak som sa ho zlakol. No ukáž čo to, čo mi z teba padlo. Mám plný inventár, takže v rýchlosti vyhajím nejaký bordel som achievement. Niečo dobré. Quiver, na to som aj zabudol, že existuje. Staknem čo sa dá, Quiver si oblečiem a neprdolň ho ale takto šípky. To som ho dobre zabil. Trident. Ja nabité. Konč sa mi to. Dobrá hra. Creeper. Tak ja sa teda wastownujem, idem domov a tie jarry sú že 43% full a to len jeden. Fú, tak toto bude nádlho. To ja musím získať niečo oveľa, oveľa efektívnejšie než toto. Zobernčujem polovicu kosti, čo mám, prerobím to všetko na bone Vidím, že mám strašne rozbitý armor, to som si všimol až teraz. Na tom budem ešte musieť zapracovať. Nefunguje, hej, to nebere tu, no super. Ale ten source do toho ide celkom rýchlo, ak už to tu veľa rastie, tak už to do toho celkom lieta. Dobre, tak pre dnešek to bude všetko, maj sa krásne, vidíme sa u ďalšieho a zatiaľ